It's Kelpie Vibes. Jones so cute, I'm gonna Jones so cute. How my people they go Jones so cute. Boss man, you go Jones so cute. When the bed do they enter body, all the girl them go shake their body, they go shake their body. Oluwa bona mo bona belly, they mo bona belly. You know the money you take off. David, stavaj, bo veľa hodín. Rob, jelej. Oj, dobre, mami, dora. Škola. Vitamín. Ja nechcem ísť do školy. Poďme. Poďme. Však zjutra pôjdem do školy. Dávať pozor. Poďme. Dávať pozor. Dobre. Zo školy domov. Dobre. That Jeremy Corbyn one, awkward one, race me there, wait, care, tortoise one. I need a ting, 30 plus, Blackberry and Walkman ones. Look, I left my phone on my babies, silent mode. My guys on riding mode, zombie survival mode. He's got a new vest, man, pop that showed no microphone. Mám piče aj školu. 6-1. For the kicks I love, 12.54 like 6-1. Babe, can't look in my mentions, that's area 51. I'm so close to my pension, my left wrist is 61. My left wrist retiring. My apprentice trying to give Alan shot. Kurva, som ti povedal, že ho máš zatvoriť. Dobre, kľud, tu máš cigaretu. Poď sem. Zapáči si. Daj zapaľovať do piče. Kurva, do piče. Nevieš si postražiť jedno malé šteniatko? Dobre, kľud. Od čoho ťa platím do piče? Čo bolo? Čo bolo? Chod to pozrieť. Asi mačka. Kokos, to auto by som nebral. BMWčko. Oh. Ty kokos. Kľúče sú tu. Takto ma poser. Takto to keď ukážem Ronovi, ty kokos. Čaute vy smrdi pojebaný! Pomoc! Puste ma! Kurva! Pomôž mi! Butíko do piči! Pust ma na ňo! Zavri hubu! Ty boha, co za žuči? Počul si to? Ísť ďalej! Kurva, kde mám auto? Tu piče! Piče! Kurva! Tovar za 200 000 eur! Nie! Čo sa deje? Rudo, sadaj do auta! Zobrali nám auto do piče! Look, would have thought he was in quarantine, cause my bro's been locked in the yard for a week. Shotgun cough and it's COVID free, could have brought back long and it's sneezing. CCTV circled the spot, but it's cool car, didn't forget my ski. Kevlar gloves when I grip that ZK on the M-way, man, pray that the jakes don't. Collecting section 18s, I'm touring, Oscar got boxed by me. Scoring, Oscar got by G. Gal all on my dick now that I'm MG. Sweet one bust that cause she had MSB. Dick riding, honey wanna dance for the team. Sheesh, was this lifestyle cheap when you live by the sweets, man, die by them, Step on the gas if I see police. Feds on me tryna get my ID. She never fought with a brother like me. I'm tucked with her. I'm tucked with a glee, little bro got a body and he's still a V. If you
ain't gang, stop talking to me. I don't wanna shot raw, but it's talking to me. Don't stop that, whip it and lock that sweet one. Open her mouth, pour cognac. MG, find us where the shots at. Link that shot by the spot at the shop back. Beat and dash, could've say that I mocked that. Tryna get faded. Yo, where the walk at? Where the walk at? Fuck heartbreak, little bro, I ain't on that. Zdešli doteraz akože. Do keľa hodzinu? Však u škole mi bol asi. U škole akože to do 8:30 u škole? Co do 9? No však vycvičovali medzi tými švine, ne? Co думаешь, что так? На такую школу ще медали, я ti казал, nedávajme na takú, nie, budeš farmár jak prazetovci. Idem hedračej. No ja ti ukážem jutre, budem volať do školy, no uvidíme, kde chodíš, či do školy, či kde. Ja ti ukážem jutre. Ha, tu je. 54 000. Ty kokso, tak to predám rýchlo. Yes. No co, kawaler? Kiedy interaši chodíš do školy? To co to má znamenať? A to co je tak maseru na drzou ktorou? Ešte raz ten pisky si rozbijem, rozumeno? Rozumeno, co si to rým? Oj! Serem celú školu, ja budem milionár. Beat and dash, could've say that I mocked that, tryna get faded. Yo, where the walk at? Where the walk at? Fuck heartbreak, little bro, I ain't on that. I just wanna make bread, stack and spend till I can't no more. If I open a door of the 4x4, sure you can get blown, but I don't mean whores. My whole life been dodging the law. If I ever got caught, not guilty in court. That day, no, I could've got 4, but I could've got more if they open the floor up. I'm in Shoreditch with my Bora, tryna get faded. Alan Walker, switch tuck to my boots, New Yorker. Fill up the ting with quarters. I ease in, she's saying it's torture. Drip like water, forget her former. I'm Pravda, harder kamu, than kde ever si? like tea. Musím ti niečo ukázať. OK, hneď som tam. Kokos. In the bottom, so much better. Man, use a window shopper. Mad at me, I think I know why. Man, use a window shopper. In the jewelry store, looking at shit you can't buy. Man, use a window shopper. Serus. Tak. Skady máš taký motor? Kúpil mi, nepoznám lavičku, píšetnici, všetko. Za keľo si kúpil motor? Chceš, ja ho nekúpil, ja ho ukradnú. Čekaj, mne tu motor povedomí. Ja, povedom. Koho si ukradnú? Však tam, hangár veľký bol. Jak ideš na Paričovsku a doľava hore ten most. To ešte sve zaorel, bracho. Čo, však toto je? Co to je? Tot hangár, znaš čo vlastne a skladuje tam motory. No ale povedz mi kto, jaj, bože môj, tak debil. Debil, hej. Najväčší mafián tu na Slovensku. Na Slovensku, pravda, mafián. Ty Tu dumáš, mafiáni na Slovensku. Ty dumáš, že to sranda, A hej? tu majú 90 rokoch, alebo ze? Nerieš 90 roky. Mafia Akože furt mali bola aj masky a furt je. tak, ale... Neznám. Čo ty uvidíš? Ja by ho radšej predal, ne? Ja by radšej spálil. Neznám. Škoda taký motor. Patol mi na internete 21 000 stojí. Predáme ho, však polovka, ty polovka, ja. Bude dobre, bude. Akože, není to v pláne. Možno. Oni ti tak patrali. A co, mám ich porešiť? Hej vy, stojte! Ale co? Ty máš problém. Na koho pozeráš? S tvojou mamkou. S mojou mamkou, hej? Ale ty už prebuje na hlavu, ty ho musel zbiť? Videl si aj na patrol? Ale musel si ho dobiť? Ja idem nájsť tam toho druhého. Ja ho idem nájsť. Stoj. Ja ho idem nájsť, ja si ho dojím. Čekaj, teraz rieš motor. Patrol si papíry, či má, alebo... Čo? Co mi si utorel? Ty nie, bo mafia nic, bole mu 90 rokov. No tu, no.
Ja ho idem zabiť. Aj tu. Porešiť, jak zlikvidujeme ten motor. Ani kufer mi nepotrebuje. Čo si to vlastne? Pane Bože. Si udaril mi hlavu prece. Nie z tebe jedné. Ale však ja... Neprehľadáš motor! Ja som bol šťastný, že som to ukradol. Nás tým poperá. Taký vajčak si bol, kradneš motory a nie za stonovka. Mám nápad. Chceme to predať. Tvoj nápad, jaký bude. Chceme to predať. Však to je zlato. Vidím, šlepý, vidím. Idź z mojego motora. Weź, a pozmów go. Ja znam jednego człowieka, kto nam z tym pomoże. Słuchaj mnie teraz, bracho. Czemu si to vlastne toto zrobil? Ukradł motor? No hej, ty znasz bardzo dobre oči motory. Lebo chcę mať pieniędzy, chcę mať moc. Nie chcę chodzić do roboty 24/7 jak mój ojciec. Mój ojciec chodzi do roboty każde rano, 4 rano stawa, chápeš? A ja toto nie chcę. Ja chcę proste tak sobie żyć jak pan, šoferovať sebe z tobou. A proste mať moc, lebo keď máš moc, proste keď máš pieniędzy, máš moc. Proste to się tomu nevyhneš. A pieniędzy z tej robia chlopa? Hej, pieniędzy robia zo mnie chlopa. Znaš čom? Predstav sa tak, nedaj Bože, tvoja mas bude chorá, hej? Kto jej dá penieži? Robíš, chodíš do roboty, platíš sa nájom, proste jedzenie, živobytie, proste máš len tak, teda penieži máš každý jeden človek. Teda penieži máš každý jeden človek, chápeš? A proste sa ja budem mať veľa penieži. Také veci ani neriešiš. Zaplatíš doktora, tu máš všetko. A co budeš požičavať? Budeš sa žať poličky? Magor, vážne. Bracho, mám cię rád a nechcel by moc prísť, ale sluchajme teraz. Čím viacej penieží, tým viacej problémy. A toto si zapamätaj. Strikes in the mix. Day in the life, let's see if you really trap. No co, našiel si ho? Sorry šéfko, ale mám zlé správy. Nenašiel som ho. Ani stopa po ním. To sebe kurva zo mne robíš srandu, hej? Robíš sa zo mne srandu. Sorry šéfko, snažil som sa. Ale nikde. Ani raz. Taši sa asi kurva snažil málo. Chápeš? Dobre, sa to nestane. Tá naši to veci raz nestáva. Jak príde šéfko, nič pred ním neautor. Dobre, pojdeš. Dohodlíme šéf? Hej, pojdeš si dal motor Dobre. do opravy. Kde je ten chlapec, co tu šedol? Ten chlapec, toto šteniatko malé, tam je vzadu, dobitý jak pes, lebo si s ním neznal nič zrobiť. Tu si nemohl tu odstaviť motor. Akože tu ho mám odstaviť, hej? No, Kradnutý motor. Že príde žandár a tvoj motor? Nie. Magor. Zimno vonka. No a cože zimno vonka? Ty tam tomu zavolaj, nemali ešte s takým stretnúť. Ja mu sem zavolať, ale ja ešte s ním nemám. No akože nie, že s ním všetkým nemám, ale proste naša rodina s ním nemá nič spoločné, no. Aha. Takže tu budeme teraz stáť, jak chujové, nie? Ale Normálne, veš telefon a mu zavolaj. Ale co mám povedať? Že Dacovi dumaj, zavolaj, ja tu nebudem stáť. ukradnul mi motor, počul patrec, poďme predaj, alebo neznám co. Dobre, zavolal. No, zavolaj mu. Ešte hambi. Pôjdeme. Haló, čau. Prosím, kto tam je pri telefóne? To je ja, David. Ty David, a ty čo zo mňa chceš akože? Deši, Vonka mi. poď tu. Kde mám ísť? Ja tu, jak toto, co dávno ešte tu hrali, jak chlapci. Tam sme ešte Dobre, daj mi 5 minút a prídem tam. Čau. Dobre, čau. Šmak, vážne čistý. Jo, Ozval si sa, jak pozerám. Čistý teploš. prijedem si už, vážne. Ty ukradnul motor či ja? Ty kto? Jebežme už. America got a thing for the skins. You love me. Black chuckers, black scully, leather Pele Pele. I take spit over rainbow. I'm a fan who got that silver duct tape on my. The women in my life bring confusion.
So like Nino and New Jack, I'll cancel that. Look at me, this is the life I chose. It's around me so cold, man, my heart done froze. I build an empire on a loader. Don't know I'm the weatherman, I take that and make that. Sit back, watch it turn the dough, watch it go out the door. After, you know, homie, I'm just dreaming. Nazdar. Mám mi daj ruku jak chlop. No ešte nás tu še bavíš. No co si chcel? Mám taký problém. Jaký problém? Nie, že problém, ale chcem sa ukázať. Znám, že ešte nemáme rád. Akože nie, že rád, A nie, že nemáme ešte rád. Znáš, čo sa stalo v našej rodine. No, čo je, čo tvojim otcom povedal tato. Ale však chápem, my s tým Dobre, my s tým nemáme nemáme spoločné, ale tak chápeš. Aspoň keď sa stretáme, tak by to mali znať naše otcové. Mali by to znať. Toto by radšej nemali znať. Dobre, nevieš. No, co si? Ukradnul som motor mafiánovi. Ty si fakt chujahej. On to tak tvrdí, že mafiánovi, ale ja sa to až tak nedúvam. Mimochodom toto Keľo máš roky? 15. 15 roky máš, na chuju. A kradneš motory. Dobre, Tak keby to dal otec aj striko, tak by si do truny by sa položili asi, alebo aj neviem. Dobre, sluchaj. Ukradol som motor. U motore je pištor, maska a u kufru je zlato, ktoré sa dúfam, že má veľkú hodnotu. A znám, že vy robíte so zlatom. Chujoviny zrobíš ešte väčšiu chujovinu. Ty nie, že ukradneš motor, ty ešte aj tam pištol nájdeš, drogy, čo tam ešte všetko? A začal len toto. Zlato, pištol, mafiáno ešte ukradnú, že Sluchaj, čo mafiáno ukradnú? Švajčák, na tebe nic. Dobre, cicho. No a čo teraz, že mi asi pomohol. Potrebujem pomoc. No, jak- Buď ty alebo otci. Nič nové. Lebo No, znám, no, že vy ste robili dávno so zlatom, chápeš? No dobre, no. My sme to tiež robili, ale proste... Ale znám, že naša, proste, sluchaj, naša rodina je teraz tak, že s peniažami má ťažko. Chápeš, nechcem to len tak mať v motore. No. Dobre, no tak ja si ako s tým ja všetko snažím, to je ako, dobre, to nevieš. Ty ešte raz, jaká mafia, alebo čo skazí, alebo ty, čo? Už tam vozná jaká mafia. No to, jaká mafia, alebo čo? Tak všetko zás, no to. Bačovci. Ty vieš, rovno ísť domu, vykopaj sa ten hrob a zakop sa. Bačovci. To je? Bačovci ešte nášho strika, že môjho otca položia do piči. Bačovci, taká mafia. Tam mne nepoložia. Tebe nepoložia. Mne nikto nepoloží. Máš občanku? Ešte ani občanku nemáš. Mám občanku. Bačovci, jaj bože môj, tak keby oni tu robili zo sebe, ty keď toto raz zo sebe robili... Ale mne to nezaujíma. Už dávno toto oni mali preskákané. Ja to mám a to chcem predať. Ja ste pýtam, s kým ešte tak bavíš? Ja bavíš? s kým tak bavím, kým lebo sa tak takto bavíš? musí buď. Proste vyval som to zlato. Neprovokuj, to už tak nebáš. Ty čo do pici? Hej, jebe vám. A nie, že mi jube. Co? A tak povzal, alebo co? Čo vy to bratranec mi more skľudniš aj. Zajebal mi včera aj dneška. To bol bol. To ty bol. More, hej, kľud. Ty máš kamarát do vici. Sme bez do piči. do motora a kľud. Čes nás pravať. Bratranca nebuď zabiť, daj si týž do druhý. Ty co, máme to je plývať. Nedaj pokoj, čo chceš, no. No zdej se. Stoj. Už chcem vám dosť, veci by mal chcieť. Škoda ty ho zavetá z more a už fakt aj ja chcem dosť. Dobre, vieš, ísť head. z more, íď sa head. Ideme tam. Striko. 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 Á, synovec. Co ty tu robíš? Striko, mám biznis a potrebujem pomoc. Ty a biznis. Ty ani neznám zlatý môj, co to je biznis. Ty si v biznise ešte nelítal. Mám také zlato, je také zlato, že ešte nikde život si nevidel. Hej? Ukáž mi ho. Tu je to zlato. Synák. Tu je lacné, hej? To je lacná bižuteria. Toto tu má hodnotu okolo 30 000. Hovno. Toto má hodnotu z nás co? Euro. To má hodnotu. Striko, ja sem z milióna. Co chcem buzi ja. A zatiaľ. Znáš to? Som tak skončil. Ja nepijem, ja šoferujem. Kedy máš roky, chlope? 15 rokov mám, ale ukradol som motor. Od mafiánov volajú už bačovci, že by si chcel znať. Ale tým motory bolo zlato, takže s tým mi musíš pomôcť. Dobrý pokus, ale... Ja už dávno s tým nerobím, synu. Takže zober sa toho kamaráta
co ma 1,50 m aj s topánkami, môže sa ísť obidvoje let. Striko už si zabudnul, jak ty si me vychoval, nie môj otec, ani moja mat, ty si me proste vychoval. A ja otec sem teraz, poď upadnú lokáciu, chceš predávať toto zlato a ty mi s tým akože vážne chceš pomôcť. Думал som, že si lepší človek, ale myslím, že si vôbec nezmením. Dobre, synu, ja ti pomôžem. Ja len chcem vidieť, že co ty vlastne chceš akože odo mne. Striko, ja som už taký, jak si bol ty. Takže taký jak ja, hej? Jak sa volá? Jak sa volá? Ron. Šedni sa. Však on s tým nemá nič spoločné. A teraz vám dám som poviem obidvom, hej? Tebe aj tebe. Chcete tak žiť? Vy kurva neznáte ani do čoho idete. Ty znáš, to sú oni. Chlapci, to sú najväčší mafiáni. Ja som ostal tak. Znáte čo? Lebo som slobodný. A nikto mi kurva nemôže nič povedať. Ani jeden z vás. Lebo toto, čo som dosiahol, som mal. A strácil som. A toto stráciš aj ty, a toto stráci aj on. Chápete? Rozumíte už? Ale ja nie som toho detko, čo som takedy bol. Dobre. Si taký chytrý, hej? Čo robíte? Čau, syn. Si taký chytrý. Hej, som chytrý, som si stal spojebaný milionárom. Dobre. Chceš tak, ale ak tak dostaneš, jak ja, už s tým za mnou nechod. Chápeš? Dobre. Pôjdeš tam na Pribinovú 22. O 12. furt tam stojí taký chlop. Budeš ho vidieť, môj syn ho pozná. A vecej za mnou s takými chujami nechod. Toto mu predáš a nechod sa za mnou. Dobre, Striko. Placi? Placi. Díky, že aspoň si mi tak pomohol. Nemáš kráľa? Dá. Daj kartu, jakú tam máš? Tak i tak si prehral. Секта в карандеграунд, с одной головы соседи на весь пух и прах, все с одного ребра. Čom šedíš na môj merce? Okamžite še postav ciutorím. Sorry, šéfko, len tabletku som pil. Sorry. To bolo posledný raz ciutorím. Dobre, šéfko, prepáč sa, šedni za sebe. Teraz mi povíte, ktoromu z vás mám zajebať. Ja neznáme o ničím, šéfko. My tu hrali karty, nie? Hej? Nie? Hej. Vy máte, že ja debil? Ja ho všetkým znám, mám utorím. Dobre, šéfko, ja vám to vysvetlím. Ale to všetko on zrobil. Ja? Nie, on. Ja všetko von, keď tebe som mal auto na starosť. Aj so zlatom, si utorím. Dobre, šéfko, ja vám to vysvetlím. Mali sme tu chlapca, zatiaľ sme ho bili. Pán veľa utoríš. Dobre, vylož to. Vidíte, aký je šikovný? Von je zachránil teraz. Von. Jedna. 150 000. Druhá. 150 000. A co akože ja s tým mám zrobiť? Povedz im to. A co toto predá? Asi budem musieť potrebovať prekladať, lebo nic si nerozumiem. Ešte ste do šmichu? Toto zlato predáce a chcem ešte moje auto a moje zlato. Rozumeno? Dobre, dobre. Vám utorím. Dobre. Dobre, šéfko, dobre. Môžete ísť. Teraz. Teraz! Piči, je. Pre vás, pre chujo, ja mám problémy teraz. Pre mne, tá už to dojebal. On sa ani celý čas neozve. A ty na co s nami ideš teraz? Také nové poslal vám, aké všetko si dojebal, až za vás musí opravovať. Teraz som zvedavý, kde to predáce. A idte a predávať. A ty gengravý chuj si daj do lata, ideme hed. Dajte mi zlaté a predáva, vy chcete nájsť to tomu motoku jebaný, čo ste stracili. С одной головы соседи на весь пух и прах, все с одного.
wrist blinging in a German. Got my gold chain swinging in a German. Real G's who I'm bringing in a German. Got some bad beats singing in a German. In a German, in a German. In a German whip in a foreign car. In a German, in a German. In a German whip in a foreign car. Got my wrist blinging in a German. Got my gold chain swinging in a German. Real G's who I'm bringing in a German. Got some bad beats singing in a German. In a German, in a German. In a German whip in a foreign car. In a German, in a German. In a German whip in a foreign car. They think they're making peas, we be making ours. They be taking the bus, we're in the foreign cars. Come and take some change, top up your Oyster card. We be living large because the world is ours. Because the world is ours. Look at my wrist, that's a reward for all these battle scars. Look at my roof, I took that off, I wanna see the stars. V12 engine in the BM, so I'm coming fast. Got my wrist blinging in a German. Got my gold chain swinging in a German. Real G's who I'm bringing in a German. Got some bad beats singing in a German. In a German, in a German. In a German whip in a foreign car. In a German, in a German. In a German whip in a foreign car. To ste asi vy, nie? Striko ma poslal. Áno, to som ja. Odovzdaj zašielky. Najprv peniaze a tak zlato. Nie, najprv zlato a tak peniaze. No bo ty chumaj, starý. America got a thing for the skinks. They love me. Black Chuckers, Black Scully, leather Pele Pele. I take spit over rainbow. I'm a fan who got that silver duct tape on my. The women in my life bring confusion. So like Nino and New Jack, I'll cancel that. Look at me. This is the life I chose. It's around me so cold. Man, my heart gun froze. I build an empire on a loader. Don't know I'm the weatherman. I take that and make that. Sit back, watch it turn the door. Zastalo to do piče. Ty kokos. Zastalo to som povedal do strany.